Autové vhadzovanie, Čmelík. Mihalík. Tak konečne pekná strela, pekný futbalový moment aj v druhom poločase. Brankári šiel veľmi neskoro po tejto strele. William priťukol Benešovi, ten už nevedel, či prihráva, a tak skúsil vystreliť. Ügyes váltás. Ott van Bénes előtt, Bénes gól! Gyönyörű gólt szerzett, meg kell hagyni. De szépen tekerte el Bénes László. Kettőn érdemes tanulni is belőle. Megint milyen rosszul helyezkedünk. Bénes fölnéz. Mabuka. Centrovaná lopta, je z toho druhý gól, Beneš! 39. minúta, László. Číňčania ukazujú veľký dôraz v súperovom pokutovom území. Ešte raz William vyhral hlavičku a Zrelák nestíhal na Beneša. Pustiť vyrovnanie na 2-2. A Keče. Jelič. A William môže ísť do offside William. William to urobil fantasticky. Tak ožili. Jelič urobil fantastickú prácu. Tá finálna v krátkom čase. A je tu štvrtý. Bauer prenechal loptu a nakoniec to bol Beneš, ktorý centroval. Absolútne osamotný. Netrafila lopta do nohy. Bolo to z hranice 16. Nepíska sa offside. A domácim to už vychádza. V polčase ho vychytal brankár Fišan. V druhom polčase hlavičkoval tesne Náda, v treťom. Benešov center a Fišan vyťahuje skvelý zákrok. Tentokrát to offside nebol. Beneš fantasticky zakrútil loptu a Power sa vrhol takým anglickým spôsobom. Pozrime sa ešte raz. Veľká rotácia a lopta preplachtila okolo Williama a jedného z brániacich hráčov. Power. Medzi nami typoval som 1-1 pred zápasom, aj keď za stavu 0-2 som vedel, že už neuhádnem, ale tá remiska je stále veľmi pozíciu. Jago Ererin zariskoval a urobil dobre. Káčer odzbrojil Rika a veľká príležitosť na gól na 1-2. Mohol to byť skvelý vstup do druhého polčasu. Ešte raz Lukáš Čmelík sa snažil sa brániť, pretože je tu prvá akcia Bilba v druhom polčase. Ager a Keče. Faul na Lásla Beneša na adresu tohto mladučkého Žilinčana, ale tam je už oveľa pozornejší Lekue, ktorý mal problémy v úvode stretnutia. S pribúdajúcimi minútami bol čoraz ofenzívnejší. Pekná práca Beneša, škoda pri v tejto pohárovej sezóne pri domácej výhre 4-2 nad Daciou Kišiňou. Lekuemu Beneš. Čmelík. Stále Lukáš Čmelík. Beneš. Letič to je do skupinovej časti Európskej ligy, ale stále to môže byť všetko o jednej akcii, o jednej šanci, o góle. V stave zaznamenal len jeden jediný ligový gól, pričom v tých predchádzajúcich dvoch sezónach to boli góly. Unai Emery uprednostňoval Roberta Soldáda a tak sa v roku 2012 vrátil do Bilbao.
Nezmá s ním žilinská defenzíva. Veľa práce, ale ten jeden jediný gól, ktorý sme zatiaľ videli, zaznamenal. Odkopáva Pečovský. Beneš. Hralo 1-3. Teraz je tu snaha o rýchly protiútok. William, proti nemu Lapo. Lesnyák. Bénes mutatja magát. Bénes. Szép mozgás volt. Spalek felé, jön Spalek. Hrane už Mihalik. Trieli s loptou dopredu. Beneš na hranici 16. Benešov technický obstrel. Len tesne teraz. László Beneš minul Kuciakovú bránu. A v tejto chvíli avizované striedanie na strane. Venovať na útok. William. Pekné otočenie hry na pravú stranu. Ešte uvidíme, či to zvládne a zvládne. Kuciak posielal tu na opačnú stranu. Tam hlavičkový súboj Blažeja vás čaká. S Milanom Škriňarom. Lopta už putuje rýchlo na Williama. Hlohovský si pýta pohybom loptu. Ale dostane ju. Nakoniec Beneš. Tečovaná strela. Som hovoril, že trenčianske prostredie veľmi dôverne pozná Miloš Volešák, tak aj Robert Mazáň hral tu v Trenčíne a takisto je to pre ňoho špecifický zápas. No. Znemožnil Mihalikovi realizovať túto pozíciu. Škriňar dominuje v obrane Žiliny a teraz založí. Ale Žilinčania teraz získali loptu v ofenzívnom priestore a majú super šancu na gól. 10 minút v druhom polčase zo strany Žiliny absolútny nepomer s tým, ako naskakovala do zápasu pred hodinou. To skúšal, narazil len do hradby tiel. Tu sa pozeráme ešte raz na tú kolu. Ale v prvom polčase 3-krát inkasovali. Beneš. Ten hrá takisto veľmi dobrý zášanov. Bojan Letič. Zaujímavý signál. Fantastický opäť William. Sú s veľkým počtom hráčov na superovej polovici.
William posúva loptu Benešovi. Beneš hľadá Pečovského a uvidíme, čo vymyslí Láslo Beneš. Ľahučký oblúčík, Paurov sa žltou kartou. Poďme sa pozrieť na... Vo vrcholovom futbale nemáme a tak aj Fišan sa vybral cestou veľkého futbalu.